Dobrý deň, milí priatelia. Stretávame sa tu v knihkupectve Literárneho informačného centra, aby pri svojich počítačoch či mobilných telefónoch pri príležitosti nedožitého 80. výročia narodenia významného slovenského spisovateľa, najmä prozaika Pavla Vilikovského. A asi na úvod by bolo dobre predstaviť zostavu ľudí, ktorí si na ňo prišli zaspomínať a zároveň sa porozprávať o jeho knižkách, lebo to stále môže byť to dôležitejšie. A je tu s nami Mila Haugová, významná slovenská poetka, pani Miroslava Valová, ešte donedávna riaditeľka Literárneho informačného centra a osoba, ktorá pre slovenskú literatúru veľa znamená, samozrejme aj zo všetkých ostatných aktivít, ktoré robí. A je tu s nami aj Juraj Nôta, známy režisér, ktorého s Vilikovským spája okrem iného teda to, že režiroval, ja to rovno poviem, veľmi podarenú pre mňa, až som neočakával, že môže byť taká podarená inscenácia jeho knihy Letmý sneh. Je tu s nami aj pán František Kovár, ktorý nakoniec nám prečíta úryvok práve z Letmého snehu, teda z tej prozaickej verzie. A to hovorím na úvod pre tých, ktorí by chceli skôr skončiť so sledovaním tohto programu. Nerobte to. Umenie príde nakoniec. Dovtedy ale príde spomínanie, ktoré by som odštartoval ja. Volám sa Peter Darovec. A aj keby som mal byť najmä moderátorom tohto programu, tak si neodpustím byť osobnejší ako pri takýchto príležitostiach. Asi by človek v mojej pozícii mal byť. A asi aj preto, že s Vilikovským a jeho písaním som strávil dosť podstatnú časť svojho dospelého života. Najprv teda najmä čítaním Vilikovského, neskôr písaním o ňom a rozprávaním sa o ňom s mnohými ľuďmi, vrátane viacerých z tých, ktorí tu dnes sedia, a organizovaním rôznych konferencií o ňom, ale najmä, a to si cením vlastne s odstupom času, asi najviac rozhovormi s ním, ktoré sa aspoň v tej poslednej fáze života diali celkom pravidelne, alebo teda našťastie častejšie ako len raz za čas. A osobný budem aj vlastne v tom, že si spomínam na to, ako som pred 5 rokmi pri podobnej príležitosti sedel s veľmi podobnou zostavou ľudí, viem, že Vilka tam bola, pri príležitosti 75. výročia Vilikovského, vtedy ešte s jeho účasťou, a bolo to skvelé. Práve preto, že on dokázal depatetizovať aj takú obradnú udalosť, ako je nejaké spomínanie pri príležitosti životného jubilea. To je pre mňa vlastne to, čo Vilikovského nielen ako človeka, ale aj ako tvorcu vystihuje. Je to depatetizácia pravdy alebo skutočnosti. A v tom bol, myslím, aj pre mňa skvelý. A budeme sa asi dnes snažiť, aby sme išli v tomto odkaze, aby sme neboli patetickí napriek tomu, že teda tá príležitosť je obradná. Ja možno nie. Alebo uvidíme. A tým vlastne môžeme aj začať. A tá moja prvá otázka, a pravdu povedz jediná, ktorú mám pripravenú, lebo som si povedal, že toto bude naozaj spontánny rozhovor, je, a vyplýva zase z toho môjho veľmi osobného pocitu, že neviem sa celkom rozhodnúť, či dnes je pre mňa vlastne dôležitejšia tá osoba, to spomínanie na Pavla Vilikovského ako človeka. Alebo tá tvorba. Samozrejme, v prípade spisovateľa mala by to byť tvorba, ale bol to aj výnimočný človek. Veľká, ako to máš ty? Veľmi dobrá otázka. Možno som to chcela aj takto povedať, že veľmi málo ľudí, kolegov, aj vôbec ľudí, teraz nebudem rozdeľovať, že spisovateľi, alebo aj režiséri, alebo neviem kto. Proste veľmi málo ľudí poznám, u ktorých život tak splynie s tým, čo robia. A to u Pavla Vilikovského bolo veľmi výrazné. Pracovali sme spolu v Romboide 11 rokov, čiže mala som možnosť naozaj pri tom dennom styku to vidieť, že ako to je. A to bolo naozaj také neviditeľné prelínanie. Pavel vedel vložiť život do literatúry, a opačne aj tá literatúra ako keby spätne aj pôsobila potom do toho života. A pri tomto si spomínam, raz v Romboide bol taký mladý kolega a povedal o Pavlovi veľmi krásnu vetu, ktorú by som chcela zopakovať, že
Pavel Vilikovský bol človek aj vtedy, keď sa na neho nikto nedíval. Aspoň si to myslíme, nemôžeme to vedieť. Tak, no, tá veta je krásna. Všetko je. Nikdy by som sa neodvážila povedať, že niekoho dokonale poznám. Ani len, teraz budem osobná, ani len najbližšieho človeka, s ktorým mi povedal. Koľkokrát ani seba. Ne? A to doplnil si ma. Prepáč, že som ti zobral pointu. No, myslím si, že obidva tieto aspekty sú nesmierne zaujímavé. Že vždy ma veľmi priťahovala chvíľa, keď som sa mohla s Pálom rozprávať, tešila som sa na to a bolo to pre mňa vždy obohacujúce. Poradil mi v mnohých veciach, diskutovali sme a samozrejme takisto je veľmi zaujímavá debata o jeho literatúre. Čiže by som povedala, že rozprávajme sa tak, ako to každý z nás cíti, pretože prinesieme do hĺbky nejako veľmi nemôžeme ísť, ale prinesieme, ako keby vzbudíme možno záujem u ľudí, aby sa potom našom spomínaní a rozhovore vrátili k poličke a zobrali si Pálové knihy do ruk. Toto mi pripadá veľmi, veľmi dôležité, toto opätovné vzbudzovanie záujmu. Je to neuveriteľné, ako rýchlo vlastne tie veci vedia zapadnúť a stať sa len nejakou literárnou históriou, ktorá by mala by zaujímať možno nejakých profesionálov v tej oblasti a musí zaujímať nejaké školopovinné deti alebo tak, ale ako keby, že dôležité je, aspoň pre mňa, opätovne vzbudzovať záujem, ktorý špeciálne u toho Vilikovského sa vypláca. Keďže to robím aj vlastne na škole a opätovne vzbudzujem ten záujem, niekedy aj nútený, samozrejme, ako u tých študentov, tak práve Vilikovský je ten autor, ktorého aj tí študenti si na konci zvyčajne povedia, že to bolo úžasné stretnutie, že to bolo niečo, s čím sme rátali, že takéto niečo máme vôbec v slovenskej literatúre a že to teda nemá nič spoločného s nejakou lokálnou slovenskosťou, že je to literatúra, ktorá je konvertibilná naozaj na to celého sveta. Uraj, ako to máte vy? Tak ja v tej krátkej epizóde, tej poslednej, podobne ako vy, som sa až ku koncu jeho života s ním stretol. Sme ho oslovili po napísaní Letmého snehu. Som sa aj so synom zhodol, že je to strašne bohatý materiál, že by sme mohli pristúpiť k adaptácii. Obidvom sa nám to veľmi páčilo. Nejak sme sa identifikovali s tou hravosťou a s tým jeho zmyslom pre hru. No a keď sme ho oslovili, či by zvolil na takéto čosi, tak povedal, ja aj chlapci, veľmi sa vám čudujem, že v tom príbehu, nepríbehu, že to nemá nič spoločné s dramatickým umením. Ale ja myslím, že v tomto sa mýlil, že áno, navonok sa tam veľa nedieje, ale deje sa vnútri postav, strašne veľa sa deje, celý ten proces, ktorým prechádza. Hlavní hrdinovia prechádzajú, ale najmä teda ten hlavný hrdina, pri ktorom človek až žasne, koľko potrebujeme času, kým si pripustíme pravdu, kým sme schopní prestať vytesňovať a vôbec niečo konať. No a to je celý vlastne také bolero, postupne prichádza, jemu sa tie dôkazy hromadia, lavína sa spúšťa, ale on si to stále ako človek nie je schopný priznať. No, ono je to trošku aj s našou civilizáciou, takže stále si nechceme a nevieme priznať, že ten smer nie je celkom schodný, no, ktorým ideme. Sme ako letný sneh, že letný sneh, takisto aj žijeme, že proste tak medzi tým M a N nejako. Ak by sme išli alebo dobre, ostaňme možno pri tomto, mňa to, pravdu povedať, ako keby som ho počul, keď hovorí, ale chlapci, to sa predsa nedá, to tam nie je nič na tom dramatické. To zhadzovanie vlastného písania bolo napokon jeho také veľmi typické gesto, aj ľudské, ale zároveň asi to nemyslel úplne vážne, zvyčajne, ale tam by som aj ja s tým súhlasil predtým, tiež som bol trochu skeptický. Ako ste na to vôbec prišli, že práve Letmý sneh teda je dramatizovateľný?
Ja musím povedať, že som bol teda naozaj že mimoriadne prekvapený z tej dramatizácie, že ako ste dokázali vlastne veľmi komplikované veci spraviť veľmi jednoducho, bez toto nie je žiadne znižovanie, samozrejme to divadelnstvo si to žiada, aby tí ľudia tomu rozumeli jednoducho, aby sa v tom nemuseli prehrabovať, aby to dostali naozaj v tom silnom zážitku. Vy ste napríklad spravili to, že tam je taká tá postava toho alter ega, toho rozprávača, ktorý nie je jasná tá identita, či ten človek existuje, neexistuje a tak. Vy ste si ho spravili proste suseda a fungovalo to. Čo mi pripadalo, že tá kniha naozaj ako by bolo niečo také jednoduché napokon, že vy ste to dokázali nájsť a ako spraviť. Ako ste to tam uvideli, lebo to nie je uvidenie. Tak jedna kritička vlastne po premiére nám vyčítala, že sa stratilo z tej inscenácie tá hravosť, ktorým oplýva text už členený veľmi hravo na 1, 2, 3, 4, 5 a na A, B, C, D a tak, že sme túto štruktúru nezachovali, ale ono divadlo je predsa len veľmi materiálne, veľmi hmotné, že nemá tú schopnosť v stotine strihnúť, aby v inej situácii, dajme tomu ako film, že ten herec nakoniec musí odísť zo scény, aby mohol prísť ďalšie, alebo tak. Takže Jakub vlastne ako dramatizátor si vytiahol dominantný príbeh, ktorý je dominantný aj v knihe. Áno. Je to manžel a manželka, a ktorých stretla teda tá tragická situácia v ich živote a postupne sa s tým zmierujú. No ale neviem, či sa to žánru týka, alebo čo, ale pán Bilikovský, ak aj hovoríte, že všetko detabuizoval a proste ako keby seba zhadzovanie tam bolo, tak uprostred tejto tragickej situácii je schopný hľadať ako keby pomoc s tou hravosťou a humorom. Čiže toto spojenie vážnosti a smiešnosti ľudskej situácii nás vždycky v Astorke ako oslovovalo a zaujímalo a v tom texte sme to videli. No. Tak pre mňa pán Bilikovský, čo som sa s ním stretol, tak pôsobil ako, že má neustále úsmev na tvári, že mu úsmev neschádza z tváre a potom ten úsmev človek vidí aj za každou jeho vetou, že ktorou sa pohráva. No. Moja žena by povedala, že bol to beťár. No ja by som zase povedala teraz, keď na toto nadviaza, že mal úsmev stále na tvári. Vy ste ho videli vždy v situáciách takýchto uvoľnených popracovných. Ja som s ním pracovala 11 rokov, no ako v práci on bol nesmierne prísny, nesmierne zodpovedný, by som povedala, že tolerantne nekompromisný k veciam, ku korektúram, k príspevkom v romboide, k tomu vedeniu celého. Čiže ja ho poznám nielen z tej uvoľnenej stránky, ktorá proste je v ňom samozrejme, ale si myslím a trošku aj idem polemizovať s tým, že to jeho zhazovanie, jeho literárnej práce nič nebral tak vážne ako svoju literárnu prácu. To jednoducho inak by ho neboli prekladali do francúzštiny, do taliančiny, do angličtiny. Jednoducho to bolo také proste, potreboval to ako takú ochrannú vrstvu okolo seba, ale ja si myslím, že proste každá jeho kniha je napísaná nesmierne zodpovedne, nesmierne presne, tie vety, tie slová, tá štilizácia, to nemôže byť u človeka, ktorý by si eventuálne naozaj nevážil tú svoju prácu. Čiže to bolo ten taký ochranný múr, ktorý všetci máme okolo seba a robíme si ho nejakým spôsobom, niekto s humorom, ja patetizmom, proste každý nejakým iným spôsobom, takže takto by som to. A ešte jednu vetu k tej inscenácii, proste to bola nádherná režijná plus herecká práca. Čiže išlo o to, že tam bol vynikajúci ten podklad, ale na druhej strane naozaj ten výber bol k tomu a to si myslím, ja som počula potom Pavlové hodnotenie, niekde to bolo v rozhlase alebo v televízii dokonca, alebo kdeže, ako to hodnotil tú hru, alebo napísané niekde a veľmi, veľmi pekne sa o tom vyjadril. Čo od neho pochvalu dostať je teda skutočne, proste to si musí každý vážiť, ak dostane pochvalu, on dostal teda. Žiaľ Bohu, v minulom čase to musím povedať. Krátko potom, ako on navštívil predstavenie, neviem, či to bolo na premiére, ale videl to a tak sme sa zoverali a povedal mi, že teda bol som strašne skeptický, to bál som sa toho a to úplne, ani som tam nechcel ísť, ale veľmi dobre to dopadlo. To naozaj povedal.
boli sme šťastní, no, tak tiež sme sa báli. Tak vzbudili sme aspoň záujem zatiaľ teda o to divadelné predstavenie, ako Vastorke, keby ho Vastorke chceli ešte obnoviť, tak stálo by to za to. Myslím si, že to naozaj bol skvelý kúsok. Ja by som sa vrátil ešte k tej presnosti, o ktorej tu Milka veľmi presne hovorila. Vlastne z toho sa stala aj jeho téma. Ako jedna z najväčších tém jeho písania je presnosť písania. Hej, potreba presných slov, toho hľadania, toho skutočného významu, toho, že sa napokon komunikujeme, dorozumievame sa iba slovami, ničím iným to celkom nedokážeme. A ak tie slova nie sú presné, ak nedokážu odniesť naše city a naše myšlienky tak, ako to naozaj potrebujeme, tak potom vzniká istá prázdnota, isté nepochopenie medzi ľuďmi. Takže z toho aj napríklad to, že on nielenže že prepisoval vlastne tie texty, ale to prepisovanie akoby ostávalo aj v tých knižkách, že z toho robí tému, že ukazuje, ako sa niekto, ten rozprávač, prepisuje k tomu, čo naozaj chce povedať, skutočnému významu tých slov. V tomto je jeden z takých základných znakov jeho písania. Ako prvý to postuloval vlastne Milan Šutovec, presne tuto jeho už v 89. v preslove či doslove k tomu eskalácii k tomu dielku. A vlastne tam zhrnul, alebo podľa mňa povedal tie najdôležitejšie veci, ktoré platia pre Vilikovského dielo aj pri tých ďalších dielach, a to je špeciálne. To bolo také, pamätám sa, že keď som to čítala poprvý raz, som tomu absolútne nerozumela, to bolo veľmi dávno. Ale samozrejme vrátila som sa k tomu, to bolo ten vzťah medzi telesným telom a telesnosťou a dušou a duchovnom, a ktoré z tohoto konfliktu ako keby vychádza Vilikovského hľadanie. A ešte toto bolo zaujímavé, že on, ten Šutovec, povedal takúto vec, ku ktorej sa tiež viackrát vracala, že on pracoval alebo literárne spracovával len to, čo ho bytostne ľudsky zaujímalo. Čiže to, čo on hľadal, čo si potreboval ujasniť v živote, či to z najrozličnejších oblastí, a to pretavoval do tej literatúry, a to bol celý jeho život. Ale že žiadne také nejaké témy, ktoré by mohli byť konjunkturálne alebo módne alebo trendové, nič ho nezaujímalo. On tvrdo šiel za tým svojím. A ešte k tomu, čo si Milka hovorila, že aký bol prísny, tak on bol nesmierne láskavý človek. Hej. V posudzovaní alebo v komunikácii, ale pod tou láskavosťou s jemnou iróniou sa blízkala oceľ. On vedel tak presne jemne, ale nesmierne presne niečo pomenovať alebo niekoho počin, bez toho, že to nebolo to nijakovsky urážlivé, ale tak nemilosrdne presne. A pripomína mi v tom, ako keby ja som v tom videla to správne vedomie sebahodnoty a svojho úsudku. Čo na prvý pohľad vyzeralo, že tak nie je, pretože on, ako ste povedali, stále sa upozaďoval vzhľadom ku svojej tvorbe a k svojmu písaniu, a mal takú elegantnú pózu prehnanej skromnosti. Ale pod tým všetkým proste bolo mu to jasné. Ako keby rozumom to vedel, že akú má hodnotu to, čo si myslí, čo píše, ale nie je len rozum pri tom sebahodnotení. Áno, ja by som, no, Mirka, tu asi nastala taká telepatická situácia, ako rozprávame, lebo keď si to nazvala, že oceľ alebo také niečo, ja som práve chcela povedať, že ak by som mala charakterizovať Vilikovského, tak by som to povedala, že to je nôž v hodvábe zabalený. Že jednoducho to je presne. A proste jedno, kým ty ten hodváb nejako nenarušíš, tak ten nôž sa nezjaví. Ale ako náhle narušíš tie jeho proste prísne, by som povedala, príkazy pre seba aj pre druhých, tam platilo rovnako, bol prísny na seba, ako bol prísny na druhých.
to nebolo tak, že teda on na nás nejako, v tom, teraz hovorím o pracovnom mieste v Romboide, že teda on na nás nejak nespravodlivo by bol prísny v nejakých veciach. Nie, jednoducho to čo vyžadoval od seba, presnosť, pravidelnosť, korektnosť a tak ďalej, to sa vyžadoval od nás a niekedy to bolo skoro až nedosiahnuteľné. Ja len doplním, že on to vyžadoval vlastne aj od svojich čitateľov. Aj, no to je veľmi dobré. Málo ktorý spisovateľ je schopný nebyť konjunkturálny v takom zmysle, že vôbec sa nepodkladá tomu čitateľovi. Že píše to tak, ako to má byť napísané a nie tak, ako si myslí, že by to čitateľ, napríklad aj taký čitateľ, bol rád čítal. Prišlo mi to na um, keď tak letmo ste zmienili to, že najprv som tomu nerozumela. To je úplne bežná situácia. Ja vždy, keď sa hovorím, že to sú knihy druhého čítania, niekedy možno až tretieho čítania. Veľmi často to vzbudzuje vlastne v ľuďoch skôr také rozpaky, alebo také to, že čo toto vlastne je, som v tom stratený, dokonca to vyzerá, ako keby to bolo nemotivované písanie, také hociaké, dokonca sa veľmi zle hovorí o prúde vedomia alebo podobne, to tak vôbec nie je. Napríklad posledný poň Pompeji je taký, čo hovoríš. Všetky tie knihy, keď si prečteš Koňa na posledie slepca v Orvoľu, tiež máš pocit najprv, že sa úplne stratená, že čo to vlastne je, pri druhom čítaní sa tá kniha otvorí. Presne, je to kódované veľmi. Tie jednotlivé vrstvy, na ktorých on pracoval, to už, ako vravím, ten Šutovec to už bol, ale vy ste tiež o tom veľmi zaujímavé opísali, tak on to, čo vravíte, že sám seba ako keby prepisoval, to ja to vidím najzreteľnejšie v tej krásnej strojvodkyni, kde nasvedcuje tie jednotlivé postavy pohľadmi, myslenými pohľadmi tých iných postav. Čiže a tam ako keby opravuje svoje pôvodný odsudok alebo pôvodnú mienku. Ja by som nepovedala, Mirka, že opravuje, skôr transformuje, vieš? Dobre, lebo, transformuje. Ale skôr, vieš, ako lebo napríklad tým, že sme také dlhé roky spolu robili, tak tam v tej redakcii sa viedli dlhé rozhovory o literatúre, aj sme o tom rozprávali a raz nejakého musel byť veľmi dobre naladený, Pavel Vilikovský nám ukázal rukopis Večne zeleného. To vám musím povedať, to neviem. Mladý, ja ho mám na stene doma. Mladí poslucháči si nebudú pamätať také malinké oranžové slovníčky, ktoré sme používali na ruštinu, angličtinu a nemčinu ako slovníček. Tým najdrobnejším písmom, ktoré sa nedá čítať normálne bez lupy, je Ala Príma napísaný Večne zelený. To sme videli, to je rukopis, to som videla na vlastné oči, tak to proste bolo jedno z takých najzáčnejších vecí, ktoré sme teda od neho, neviem, mal to nejako u seba a proste v Romboide bol a niečo sme aj vypili a to uvoľnilo trošku Pavla Vilikovského, lebo on stále tvrdil, že triezvy Vilikovský nie je Vilikovský, to nám tak rozprával. To bolo úžasné, toto niečo vidieť, áno. Tam na vrchu vôbec nebolo napísané žiadny nadpis, ten zošitok bol taký oranžový, trošku je takýto. A bolo to napísané zeleným perom. Áno, takže to je taká perlička. Dorozprávam túto historku, ak smiem. Vyšla prvá kniha moja, kde veľkou časťou je práve písanie o Vilikovskom, tak on sa tam zjavil, proste na tom nejakom uvedení tej knihy, úplne vzadu samozrejme si to odstal, takže to nikto nevidel, ani tam ja potom prišiel. No keď si už o tom písal, veľmi zarámované dve strany z toho, no to vytrhol. Ježiš, to je pekné. A čiže zarámoval, tam neboli opravy? Nie, on to písal nie, priamo to, a ešte teda historka k tomu, že prečo to je v takomto notese, to bol notes, ktorý museli si nosiť na nejaký, na nejaké, nie stranicko, nebo v strane, ale na nejaké proste takéto školenia proste politické, ktoré začiatkom 70. rokov samozrejme boli povinné všade a on si to pod lavicou, aby to prežil tie školenia nudné, tak tam písal Večne zeleného. Aspoň teda podľa neho samozrejme, že to tam mal teda ako dôkaz, že si zapisuje, hej, ale skutočne si tam písal teda ako toto, hej, že to malo aj takýto akože cestovný charakter, že nepísal to doma, písal to proste niekde. To už neviem, ale niekde vonku, aspoň teda podľa ja jeho. Ja viem toľko, to ty vieš druhú časť. Podľa jeho, poskladáme ho. No ale toto je naozaj dôležité, že to on, myslím si, že naozaj z tej presnosti, alebo o nej vlastne tu stále hovoríme,
že to bola téma pre neho. To nebolo tak, že on to nevedel napísať, ale on potreboval, on písal o tom váhaní. On písal práve o tom aj, čo vlastne pán Hota hovoril, že to o tom odhadzovaní aj vlastne nejakých obáv z toho, z tej pravdy. Lebo to je aj toto, že my potrebujeme sa preformulovať vlastne k tej pravde a to robí aj v tej knihe Koň naposledy, slepec vo vrabloch, čo je vlastne taký akoby predchodca toho Letmého snehu. To sú dve knihy veľmi, veľmi porovnateľné. Zase stojí sa jedna je o matke, druhá je o manželke. A o manželke, ale tam len posunú v čase. Čiže o tých najbližších. Áno, je to, sú to ženy vlastne v relatívne rovnakom veku, len on dospel ano, do len veku. Áno, len on dospel. Do veku, že, od dieťaťa. Áno, áno, už to nie je proste syn, už je to manžel staršej pani, ktorá trpí zrazu duševnou chorobou. Ale v obidvoch prípadoch je to také dospievanie k pravde, ktorá samozrejme je tam pre toho človeka zjavná od začiatku, ale priznať si ju nie je ľahké a o tom priznávaní sa k tomu je tá kniha. To je to prepisovanie sa vlastne k tomu, hej, k tomu jeho citu. Jeho trápi ešte to je veľmi autenticita. Áno, áno, áno. No ale by som sa teraz vrátila úplne, úplne ďaleko do roku 1965, že všetko toto, čo my hovoríme o tých jeho, neviem, koľko kníh, až ty presne vieš určite, koľko máš. Tak počítajme na tak, je tak, je to, 21, hej, tak, že to všetko, čo tu hovoríme, už bolo v jeho debute. Proste citová výchova v druhej polovici toho debutu. Aj, to, ale, ja by som povedala aj v prvej, aj. Lebo tá prvá je taká poetickejšia, nebola aj tá veľmi blízka. Ale všetky tie témy, ktoré on potom neskôršie rozvinie, všetky tie kličiace, teda marcové, jarné veci, tam v tom už boli. A ako keby všetky tie témy počas celého života on rozvíjal. A všimnite si napríklad nadpisy jeho kníh, že prvá a posledná láska, prvá veta spánku, posledný koň Pompej, prvý a posledný. Potom krutý strojvodca a potom tá druhá kniha sa volá Krutá strojvodkyňa a tak ďalej. Že jednoducho to celé dielo je tak veľmi, veľmi poprekrývané dohromady a poprepletané. Až povedzme na to vlastný životopis zla, to je taká výnimka a to je pre mňa taká najťažšia kniha jeho. Tu by som povedala, tak pokusov len tak prijímam nejako, neviem, možno ešte... Pritom tam mám brilantnú, pre mňa aspoň úžasnú vec, kde on veľmi hutne, pregnantne a presne, stále sme pri tom, charakterizuje, čo nebolo jeho nejakou témou, ale keď potreboval, tak ju proste spracoval a tu na dokonale, o situácii na Slovensku alebo o historickej dobe, čo ja viem, nejakého 20. storočia, kde pomenoval si tú situáciu tak, že Slováci si dokážu všetko, akúkoľvek vládu, akúkoľvek situáciu premeniť na špeciálnu Slovensku. Čiže mali by sme hovoriť nie fašizmus, ale slošizmus, mali by sme hovoriť nie komunizmus, ale slomunizmus a mali by sme hovoriť nie demokracia, ale slomokracia. Ale tak krásne to napísal, ja vám hovorím len taký plochý výťah, ale on to nádherne, že každé to slovo je obohacujúce a úplne presne v štyroch riadkoch povedal hrozne veľa, ako napokon vždy. No a toto je myslím ďalšia taká vec, ktorú by sme asi mali zmieniť, že nie je veľa spisovateľov, ktorých knihy môžete otvoriť prakticky kdekoľvek a prakticky ktorúkoľvek a bude čo čítať. Som povedal, že je to aj do istej miery taký gnomický spisovateľ, ktorý naozaj to súvisí presne s tou prísnosťou voči sebe a svojim vetám, že on už keď tú vetu napísal, tak tá veta niečo znamenala. To nie je veta, ktorá je tam do počtu alebo ktorá je tam preto, aby spojila predchádzajúce a nasledujúce, ale preto, aby sama o sebe niesla význam. Napríklad zoberme si nadpis jeho poslednej knihy Rajcie preč. No presnejší výraz, teda to je naša generácia, nedá sa nič robiť, proste musíme o tom povedať, že proste a Pavel bol, je, s ním odišlo niečo veľmi, veľmi dôležité pre našu generáciu. Veľmi dôležité. Proste táto kniha je o tom, hoci sú jeho spomienky s kamarátom, ale keď som to čítala, keby som bola chlapec, tak určite sa s tým celkom stotožním. Ako žena som sa s tým nemohla celkom stotožniť. Ale aj presnosť tých pomenovaní, tých knižiek, aj toho všetkého, o čom píše, to je
To je nesmierne krásne, ten jeho vzťah k výtvarnosti, že si sám knihy ilustroval. To ešte aj to by sme mohli povedať, že proste na tých obálkach v posledných rokoch. Myslím, že prvá kniha, ktorú si ilustroval, bola Eskalácia citu. Tam sú tušové kresby v tej krásnej skloženou väzbou. Mm-hmm. Kto ešte môže v antikvariáte, nech si ju nájde. Ja mám doma dva kusy, aj s venovaním, takže nepredáme. A takisto potom tie ostatné, ktoré vychádzali v Slovarte, tie už boli s jeho ilustráciami, čo bolo nesmierne krásne. Ale aj tie predchádzajúce pána Filové ilustrácie, to tiež bolo veľmi, veľmi pekné. Môžem sa vás niečo spýtať všetkých, že táto posledná kniha, ktorú si spomenula, ten Raj, Cie preč. Ja som po prečítaní pocítila také sklamanie. Ako keby som mu to zazlievala, že stratil ten Raj, to vzrušenie zo života. No a mimochodom, tak v tej knihe je. Ako, to je jedno, je to jedno, nie, Mirka má, je to jedno Mirka z jeho najslabších knih. Mirka má pravdu, proste možno na to treba takáto aj ženská citlivosť, že on, by som povedala, cítil aj dobu, aj seba. Že jednoducho, no, jednoducho. Ale preto je tá kniha skvelá. Ja nehovorím. A Mirka necíti sklamanie, že kniha nie je dobrá. Kniha je výborná. Ja viem, ja to viem. Pre neho. Ja to viem. On ukol 12 pre vás ženy, to je Raj je preč. Áno. A pre nás mužov Raj je preč. Áno. Tak vy berte ten Raj. Juraj, v tomto čase sme už na tom rovnako. A jedna, aj druhá strana. Dobre, ale aby sme to zovšeobecnili, to je ďalšia taká zaujímavá, dôležitá vec, na ktorú trošku naraz už pani Valová, keď hovorila, že ho zaujímala tá autentickosť a tie, povedal by som, že jeho témy. Hej? Mm. On dokonca to o sebe vždy hovoril, že ja som len sprostý realista, dokonca keď sa chcel uraziť, tak hovoril o sebe ako socialistickom realistovi, čo samozrejme nikdy nebol, ale... Príbeh maďarského človeka. Hej, ale to o sebe tak aj ako rád takto rozprával, ale realista v tom zmysle, že on hovorí, ja píšem len o tom, čo mu rozumiem, alebo čo mu chcem rozumieť, hej? A čo ma zaujíma ako výskumný problém. A nikdy vlastne ani to nepresiahol v tom zmysle, že by písal o nejakých vymyslených príbehoch. Väčšinou sa to aj dokonca, aj tie jeho rozprávači sú zvyčajne v tom veku, v ktorom on sám bol, keď písal v 60. rokoch, písal knihy mladosti. Tak vtedy bol mladý stopár, áno. A keď písal v tých 2000 rokoch, tak písal bolo. Podľa mňa v slovenskej literatúre neopakovateľné knihy staroby. To je téma, ktorá takisto sa ktorá na Slovensku... Ktorá tu je tabu. Hej, ktorá tu je tabu a my aj v tom letnom snehu, ale aj v iných... A samozrejme, hlavne pes na ceste, tam to začalo niekde, tam to začalo. S tou erotickou scénou, proste, že erotika proste v neskôršom veku jedinečne. Je, by som povedala, až zúfala. Áno, áno. A ten Rajc je preč, je vyvrcholením tejto témy. So všetkými tými vlastne samozrejme nepríjemnými pocitmi, ktoré to robí, úplne súhlasím s tým, čo hovoríte, že aj pre mňa to bolo také, že sklamanie z toho, že ten život sa tak asi končí. No, tak čo sa dá, ale napísať o tom knihu. A že to niekto vie, že to niekto vie. Ja tam nachádzam, ako amatér teda, čo sa literatúry týka, takú podobnosť s Rudom Slobodom. Áno, tiež. A pritom sú úplne odlišní. Ale naraz debutovali, Juraj. Oni naraz aj debutovali v tom istom roku. A veľmi rôznymi knihami, ale z dvoch strán dospeli k tomu istému. Ani tam nie je silný príbeh, presne, ani tu nie. Presne, ale to filozofujúce a to uvažujúce, to nesmierne pôsobivé, lákavé a také podkušiteľské. Trošku koncentrovanejšie, to také rozšírenejšie, ale to, áno, dobre. Ale aj to keď priznávanie, dobré, aj teda k tomu Rajcu. Dobré, tak to musí byť podobné, nie? Áno. A mohla by som sa vás ešte niečo opýtať, keď mám takú príležitosť, že či ja som vždy hľadala v tých jeho textoch, potom keď som prešla na tú druhú stranu, ako keby, že som sa k ním priblížila, hľadala som ako zlaté nugety miesta, kde sa neustriehol. Ja som mala pocit, že on tak mal takú autocenzúru, tak sa držal na úzde a sen tam proste sa vyšmykol sám sebe a tak letmý sneh, tak tam to už ani nie je, že vyšmyknutie, to sa mi zdá, že tam sa tak trošku odkryl viac, ale aj v iných tých knihách som našla také momenty. Bolo to tak? Neviem, či to je na Milku alebo na mňa? Na všetkých, že ako to ste to vyčítali. Myslím, Mirka, že to, čo píšeme, nás trochu presahuje. Vieš, že jednoducho
v podstate v tom procese toho písania, aké to človek prečíta po sebe, nie hneď, ale prosím o taký týždeň, dva, teda to pozrie a povie, toto som napísala, alebo tak nejako. A tam môže byť to, čo ty hovoríš, vieš? Tak takto by som to povedala. A zase v živote tiež taká situácia, ktorá je veľmi vážna, povedzme, kde proste Pavel Vilikovský prestal hrať koncom 80. rokov, bol deň jeho narodenín a vždy sme oslavovali v Romboide, tak sme všetko pripravili, nachystali chlebičky, kúpili sme mu dar, kúpili sme mu tabak, 3 nan s tabakou plus zápalky, také pipe, také, tá pekná škatulka, čo je ešte stále taká staromodná, to sme mu kúpili. A Paolo neprišli ráno do roboty o 8:30, ale neskoro až o 9:30 v tmavom obleku, v bielej košeli a povedal, zomrela mi mama. Deň jeho narodenín zomrela jeho milovaná a ctená mama. A vtedy som, teda nielen ja, Alistair, všetci ostatní, ten jeho smútok bol taký, že to padlo aj na nás s celou tou životnou, aj všetkou tou skúsenosťou, aj z toho, ako sme ho poznali inak. Naraz sme ho videli jediný raz vtedy tak, že netajil, že je smutný, neskrýval to, proste sme ho uvideli skoro až, teda nie celkom, a ešte nám aj doniesol ukázať, čo bolo veľmi dojímavé. Maminka mala, ako sa to hovorí, na srdce, aby išlo ďalej, ako sa to hovorí? Takú škatulku. Ďakujem, Ferko. Kardiostimulátor. A on ho dostal, proste mu ho dali taká škatulka kovová, to bola, to nám to doniesol, ukázal, takto to mal v ruke. A ten oblek mu bol tak trošku krátke, také detské ruky mu z toho trčali. Tak som ho vtedy tak uvidela ako syna. Ako toho syna, hej, z toho kôň na poschodí. Slepe povrala, tú maminka samozrejme zomrela prirodzenou smrťou. Že to bola taká krásna príhoda. A to sú veci, že je to krásne, že nikdy nikoho celkom nezložíme dohromady, aj keby sme sa štyria alebo šiesti alebo koľky usilovali, prípadne povedzme, keby to bol niekto aj z jeho príbuzných, možno by to bol celkom iný pohľad. Takže ale ja si myslím, že táto literárno-ľudská kombinácia je nesmierne dôležitá práve pre tú príťažlivosť jedného aj druhého. Ja to skúsim možno z tej literárnej strany zodpovedať tú istú otázku. Nemyslím si, že by v celkovo v jeho diele bolo niečo, čo vyslovene neustrážil. Skôr ide o to, že koľko tam pustil naozaj sám zo seba a to sa s vekom zvyšovalo. To kedysi bol naozaj veľmi, napriek všetkej autentickosti, veľmi prísne oddeloval, čo je on a čo je text. A myslím, že jeho asi najlepšou poviedkou, keď hovoríme iba o poviedke, je poviedka Pán spomienok z knihy Čarovný papagaj a iné gíče. A to je ten text, kde naozaj vyjavil sám seba, vedel presne už, čo robí, už to bolo v tom veku, keď si povedal, že už môže. Je to o vzťahu k otcovi, dávno mŕtvému otcovi, ktorého takmer ani nezažil, významný samozrejme. Literárny vedec a historik Pavel Jan Vilikovský. A samozrejme ani to nie je nejaká autobiografická próza, ale je tam už oveľa viac dotovaná teda tým svojim príbehom. Ale nehovorím to preto, že aj tam to veľmi dobre ošetril celé to odhalovanie sa. Tým, že to vlastne akoby pomenoval gíčom, hej, povedal, že toto je taký gíč, to už je také, sentimentálne a tak, dal nám všetky dôvody to nebrať vážne, skryl tú poviedku medzi iné, naozaj tak trochu gíčovité poviedky, ktoré sú tam celkom úmyselne, nedal ju ani na prvé, ani na posledné miesto v tej knihe, tak ju tam upratal nejako, ako keby sa za ňu tak trochu hanbil a je to krásne práve v tom, ako si dal prácu v tom, aby to hovorenie o sebe nevyznelo proste, no, také egocentrický alebo čosi podobné. Tak to len k tomuto, hej, že... Ale je to na hrane patetickosti. No áno, a on si to presne uvedomoval. Teraz sme blízko pri tom, že... Áno. A neviem, čo slovenský národ má proti pátosu. Takže to mňa veľmi mrzí,
lebo pátos v podstate nevyznával pre niečo. Pátos je zradný, Milka, pátos je zradný. Áno, určite je zradný, ale aj potrebný. Vieš, ako je potrebné určité veci, ak nerobíš s tým, tak to, a ja si myslím, že by som to skôr nazvala tie jeho veci, že zadržaný pátos, lebo zadržaný, takto by som to nejako povedala, že v podstate je to, keď tak veľmi ťažké je všetky jeho knihy si tak udržať v hlave a hovoriť o nich teraz nejakým spôsobom, ale bolo by to tam napríklad už v tej prvotine, pri tých popisoch takých, akože prvého takého zbližovania sa muža a ženy, alebo neviem, také cesty a výletu takého kamarátskeho, tak tam sú také niektoré vety také na hranici jedného aj druhého také, že áno, vedel to o sebe a si myslím, že práve za to to vedel zadržať, vedel sám o sebe. My sa v divadle pátosu bojíme, aby sme neboli, a to nechcem teraz uraziť, že operu, ale po katarzii strašne túžime. Ale to sa nedá zrežírovať. To buď príde, alebo nepríde. Ten príbeh, ak má dostatočnú energiu, tak vlastne tú katarziu... Skúste raz urobiť nejakú ďalšiu Vilikovského poviedku, ktorá je katarznejšia a možno príde katarzia. A možno aj s vašim vekom, alebo s divadelným. A tu sa niekedy... Aj celé divadlo dozrieva vlastne. Na niektorých predstaveniach sa podarilo. Ano, a to máte pravdu, to musím spomenúť aj teda všetkých spolutvorcov toho, lebo aj herci boli naozaj spolutvorcovia. No, CD, ešte aj na tom scenári. A CD, tak to bolo úplne... A CD priniesla aj veľa literárnej hodnoty do toho zúžovania toho uhlu pohľadu na ten príbeh. Aj sme škrtali postavy, tak prišla s veľa podnetmi. Takže oni boli zaangažovaní na tom. No. Ono sa tam stalo, jak som tu spomenul, toho Slobodu, a tak pri Sidi sa stalo, že u Gazdovej krvi hrá manželku, autora tiež chorú. Tiež ten muž si myslí, dlho si ten Rudo myslí, že ona je vyliečiteľná. Že človek, jedna tá fáza toho neprijatia pravdy je, že začne to šarlatánstvo, že nejakým spôsobom to ja vyrieším. Vybabrem s tým, nie? Vybabrem s tým, no tak. Ale potom si uvedomím, že to by dostal Nobelovú cenu. To sú veľké témy literárne, no. A veľmi krásne spracované u jedného a u druhého. To by do mladej literatúry trošku sa mohlo dostať, takéto väčšie témy. Že Pavel napríklad v tej svojej prvotine, tam sa mihne aj problém proste riešenia vzťahu muža a muža napríklad krátko. Čo v 65. On to už proste predestinoval, tieto veci a tak ďalej. Takže ten spisovateľ alebo ten tvorca je určitým spôsobom aj taký predurčovateľ takého niečoho, čo by mohlo byť, že napíšem si to, potom to musíme žiť. Tak otváral veľa týchto tém. Áno, veľa týchto tém. Všetkých možných. Eutanázia je ďalšia veľká téma, hej, a mnohé ďalšie. Áno, napríklad taká téma. Takže on je v tomto naozaj detabuizátor, bol ochotný uvažovať akoby o tých veciach, ktoré sú pre tú spoločnosť na hrane. A v eskalácii citu, tie tri eskalácie citu. No celkovo nejaké. Jedna, druhá aj tretia sú na hrane erotickosti. Jedna aj druhá aj tretia. Máme ešte chvíľočku času? Máme veľmi malú chvíľočku času. A môžem vám povedať o jeho prekladoch? No, to by sme to asi by mali povedať. No, vyšlo vyše 50 prekladov diel Pavla Vilikovského do rozličných jazykov. A ráda by som spomenula len také dve veci, ktoré boli proste očarujúce. Jedna z nich bola, že Pes na ceste vyšiel vo veľmi dobrom francúzskom vydavateľstve, kde bol šéfredaktor mladý muž, Nils Ohl sa volá, odišiel odtiaľ teraz, a keď odchádzal, tak napísal list, ktorý bol venovaný, vlastne bolo to v čase, keď Paolo zomrel, venovaný jeho úmrtiu a chcel vyjadriť, že sa cíti nesmierne poctený, že on mohol vydať Vilikovského.
že chápe, že tie veci sú zložité, ale že podľa neho je Vilikovský naozaj svetový autor. A že je šťastný, že mohlo práve toto vydavateľstvo za jeho éry túto knihu vydať. To bolo akože, to bolo veľmi, veľmi pekné. Bol to zaujímavý človek. On naozaj ho mal načítaného zo všetkých, v rozličných jazykoch a proste chcel ho. A na tú knihu vyšla recenzia v najväčšom frankofónnom denníku v Bejrúte. Čiže to ma tiež tak veľmi fascinovalo, že vlastne sa ten Vilikovský dostal kde? Až tak ďaleko. Áno. No, pekné. Samozrejme, dalo by sa pokračovať prekladmi, ktoré sám Vilikovský spravil. Napokon Virginiu Woolfovu napríklad. Kurta Foneguta, mnohých ďalších. Asi v žiadnom jazyku. Malcolm Lowryho. Hej, množstvo ďalších. To sú briliantné veci. Ale to by sme naozaj museli pokračovať aj jeho publicistikou, jeho eseistikou. Tak ďalej a tak ďalej, to asi by sme neskončili a pán Kovár by sa proste nedostal k slovu. Takže aby sa dostal, tak ako to uzavrieť? A jediné, čo mi napadá, je to, že ja tu mám knižku, ktorú ja sám pokladám za asi tú najdôležitejšiu, ktorú napísali, to teda toto vydanie Kôň na poschodí, Slepec vo Vrábloch, kde sú síce dve novely, ale teda hovoríme asi o tej prvej titulnej. Ale bez toho, že by som chcel pánovi Kovárovi konkurovať svojim prednesom, to určite nie. Tak myslím si, že vlastne zakončili by sme to mali Vilikovského slovami. V tomto prípade ešte nie teda jeho prózou, ktorá bude nasledovať, ale niečím, čo si myslím, že úplne jasne vystihuje aj jeho vzťah k čitateľom a k tomu, že ako písal literatúru a prečo tá literatúra sa dá pokladať za svetovú literatúru. On jednoducho dáva tomu čitateľovi priestor, aby sa stal spolutvorcom tej literatúry. Nie je uzavretá, nie je to niečo, čo je proste vytesané do kameňa a tu si to prečítate. Zapamätajte si to a naučte sa to, ale je to pozvánka na rozhovor. A on sám o tom píše na obale tejto knihy takto. Texty v tejto knižke nie sú sami o sebe literatúrou. Literatúrou sa stanú až v okamihu, keď ich bude niekto čítať. Dočište im tú možnosť. Staňte sa spolutvorcami. Zaobchádzajte s textami ako so surovinou, vnúcujte im svoju vôľu, vyberajte si z nich hrozienka, neľútostne v nich škrtajte, domýšľajte, čo zostalo nerozvinuté, nasíte ich vlastnými zážitkami, prešliepnite si v nich svoje vlastné chodníčky. Predstava, že vznikne toľko rozličných knižiek, koľko rozličných čitateľov a v koľkých rozličných stavov mysle a životných situáciách bude tieto texty čítať, je, aspoň pre mňa, predstava radostná. Je to jedna a možno práve tá najdôležitejšia podoba spätosti literatúry so životom. Ľutujem iba, že výsledné dielo, tú kompozíciu stlačeného slova, nálady, okolitých ruchov, telesných pocitov a vlastných myšlienok, nikdy nespoznám. Ste výhradnými majiteľmi originálu. V tom máte výhodu, ale zaslúženú. Veď ste si za ňu zaplatili. Do ceny sú zarátané aj prípadné nadávky autorovi východiskového textu. Uvedomte si, že ak nič iné, čítanie je jednou z posledných ešte dostupných možností pozhovárať sa sám so sebou. Budem rád, ak sa mi podarí trochu pomôcť pri kladení otázok. Odpovede si už budete musieť dávať úplne sami. Vďaka za spoluprácu. Pavel Vilikovský. Krásne. Úžasne. Teraz už poprosím pána Kovára, aby prečítal úryvok z Letného snehu. Pavel Vilikovský, Letmý sneh. To je tak. Moje meno mi už nič nehovorí. Okúkalo sa mi. Keď vyberám zo schránky list a vidím to meno na obálke, za každým si pomyslím, zas kto si píše tomu človeku? Čo s ním stále majú? A čo mňa do neho? Prečo mám čítať jeho listy? Vedia písatelia vôbec, na koho sa obracajú? Oni v tom možno majú jasno. Ja nie. Za rovnakým menom sa skrývajú rozliční adresáti a mne sa už zunovalo tancovať podľa toho, ako si kto zmyslí zapískať. Viem, ako vyzerá človek, ktorého majú na mysli.
Nehlásim sa k nemu. Keby som ho zazrel na ulici, prejdem na druhú stranu. Ak je, ako sa vraví, každý človek jedinečný, jedinečné by malo byť aj jeho meno. Ale nefunguje to tak. Čo je jedinečné napríklad na Štefanovi Kováčovi, aby sme nechodili ďaleko? Krstné meno u nás ani nemôže byť jedinečné. O to sa starajú cirkev a matrikárky. A keď sa vám k nemu pritrafí Kováč, nešťastie je hotové. Budete Kováč z horného konca, Kováč od Kracinov alebo Kováč Habánech, na rozdiel od Kováča Valachech. Slovenčina je rozšafný, zhovorčivý jazyk. Nám na nejakom slove nezáleží, ale čo jedinečné, hoci aj s takým dodatkom vypovedá meno o človeku. A keď si aj Štefana podomácky pristrúhame, čo jedinečné sa dozvieme? Keď poviem Števo, vybaví sa mi blondiavý, rúžovolíci dobráčisko, vždy ochotný nakálať staručkej susede dreva. Píšta bude zasa počerný, možno aj fúskatý vtipkár a prešibanec, ktorému ani v šírom svete nestrhne vietor čiapku z hlavy. No a Kováč? Už ani nehovorím. Ten bude u mňa na veky kuť podkovu svojho šťastia. Na takýchto predstavách budeme márne hľadať niečo jedinečné. Meno slúži na to, aby sme vedeli, kam človeka zastrčiť. Život je tak jednoduchší. Keby sme nejakého človeka pochopili, spoznali ako jedinečného, jedinečné meno by nám azda napadlo samo od seba. Lenže, kto si už dá tú námahu? Jednoduchšie by bolo prideľovať čísla na miesto mena. Niektoré úrady to robia, ibaže ich pritom vedú iné pohnutky. Byť jedinečný znamená byť krásny. Svojím spôsobom. Úradom nejde o krásu. Chcú nás len presne evidovať. Nevidia v nás jedinečné bytosti. Vidia v nás čísla. Nevolám sa Štefan Kováč. Moje meno je Čimboraska. Som samozvanec. To je tak. Keď sa pri holení pozriem do zrkadla, v svojej tvári spoznávam nejakého vzdialeného príbuzného. Bratranca, povedzme. Strýka. Alebo najskôr prastarú mamu. Mohol by som byť aj svojim nevlastným dvojčaťom. Tá istá matka, dvaja rozliční otcovia. Technicky by to bolo možné, aj keď by to našu matku zdanlivo nestávalo do najlepšieho svetla. Ale v celej tej nepredvídateľnosti, v celej náhodnosti života o jeden nepredvídateľný, náhodný okamih, viac či menej. Čo na tom? Ja by som jej to nezazlieval. Stáva sa. Zahrúžite sa s niekým do rozhovoru, vymieňate si duševné sliny. A čo zatiaľ tela? Tela sa tiež, spriatelia, majú to v povahe. Nie sme jasnovici, nevieme predvídať, čo všetko sa prihodí počas jedného dňa. A keby sme aj vedeli, nie vždy tomu dokážeme zabrániť. Stáva sa. Stalo sa to aj mne. Je to, povedzme, otázka spoločenskej zdvorilosti. Nechcete sa niekoho dotknúť? No tak sa ho dotýkate. Môže byť za tým aj roztržitosť, ako keď v duchu riešite rovnicu o troch neznámych a zrazu na ulici narazíte na známeho. V zamyslení ho letmo pozdravíte,
No s námi zastane a vy pochopíte, že sa nevyhnete rozhovoru. Tak mu vyjdete v ústrety, len aby ste to čím skôr mali za sebou a mohli sa vrátiť k svojim X-om a Y-om. Alebo sa vám vo vzácnej chvíli niekto nečakane vyjaví ako jedinečný. Stáva sa to. Stalo sa to aj mne. Ibaže ja som pritom neotehotnel. Nevlastné dvojčatá sa môžu podobať. Sú jak dve hrozná, nik ich nerozozná, ako sa spieva v pesničke. Alebo môžu byť každé celkom iné ako noc a deň. Záleží to od fyziologických okolností, v ktorých sa dobre nevyznám. Ale veď aj noc a deň tvoria dokopy jeden 24-hodinový celok. Moje dvojča sa mi aj podobá, aj nepodobá. Základné črty máme v zrkadle, neklamne spoločné, ale potom, ako by ich život hnietol, u jedného pravou a u druhého ľavou rukou. Keď sa na tú tvár pozerám, mám zvláštny pocit, že som nevlastný sám sebe. Trochu ma ten pohľad až mrazí. Nie tým, ako sa líšime, ale ako sa podobáme. Stačí tak málo. Hovoria mi oči tu niečo ubrať, tam čosi prihodiť. A na rovnakom podvozku vznikne nový variant modelu aj s inými jazdnými vlastnosťami. Ako by tie vychýlené, posunuté črty v zrkadle vyjadrovali inú, posunutú povahu. A to ma desí. Povaha je ako duša. Nikto ju nikdy nevidel. Za to ešte môže jestvovať. A kto chce, nech si ju má. Ja to odmietam. Nepáči sa mi, že sa ma usilujú vopchať do brnenia. Ja chcem zostať tekutý, penica, víriť a pretekať škárami. Povaha podľa mňa znamená, že sa v rovnakej situácii správame vždy rovnako. Je to vzorec, podľa ktorého nás možno vyrátať. Ja to odmietam. Na mňa nejaký vzorec neplatí. Každú chvíľu ma napríklad zastaví na ulici bezdomovec a pýta si drobné na polievku alebo na rožok. Väčšinou ich prosby ignorujem a nemám ani výčitky svedomia, ale onehdy ma cestou od zubára na Hajdukovej ulici oslovil mladý muž v obleku, že mu chýbajú peniaze na vlak do Trenčína. Peniaze na vlak chýbali už mnohým a nejako ma tým nedojali. Napokon rožok či polievka sú naliehavejšie potreby, ale do Trenčína bol tento prvý. A tak som si vypočul príbeh nezamestnaného, ktorého žena vyhodila z domu ako povaľača. Prišiel si do Bratislavy hľadať prácu a čo si aj našiel, ale nastúpiť mal až o 2 týždne a peniaze sa mu minuli. Musel sa teda vrátiť do Trenčína, lebo podpora v nezamestnanosti sa vypláca v mieste trvalého bydliska. Neviem prečo. Som sa zlomil práve pri ňom. Neveril som mu ani slovo. Ale páčilo sa mi, že si dal tú námahu a vymyslel si príbeh. Ja by som asi nebol taký pohotový. Muž ma po celý čas skúmal veselým pohľadom a keď videl, že sa začínam štiepiť, pridával ďalšie a ďalšie detaily. Vyťahol svokru, ktorá huckala ženu, aby neživila darmožráča. Pribudli nedoplatky za nájomné, ba do konkrétnej podoby vykryštalizovalo aj sľúbené zamestnanie. Mal robiť v upratovacej čate, ktorá čistí vagóny na stanici. Ale rozhodujúci bol, myslím, hneď na začiatku ten Trenčín. A možno aj to, že sa pri vyratúvaní pohrúom stále usmieval.
Slovom, dal som mu 5 eur. A ani ma nezamrzelo, že ma bude považovať za dôverčivého hlupáka.